tú modrovku, tú maličku, tú vrieskanú. Tu keby si tak ešte... Hej. Tak si ty krásne. To je tá modrovka? Čo? Aha. To je tá modrovka, to je čert. To je čert. Tu sú všetci. Au. Hop. Páčka toto. Jozef, túto skús takto zobať osobitne. Jožko, túto opavačku zober kým. Páčka. Moja dievka. Moja baba. Ty si krásna, no? Ty si moja dievka. Asi ty moja dievka krásna, moja zlatá. Moje krásne. Moje. Tak je brúško krásne, tak je moja dievka, tak je brúško. Nechaj ju, daj pokoj, no aj ty si moja tiež.